Ženy často dúfajú, že aj keď sa v pôrodnici vyskytnú ťažkosti s dojčením, tak sa zlepšia tým, že sa dostanú do domáceho prostredia a budú mať domácu pohodu. Ak sa to nestane a ťažkosti pretrvávajú, môžu sa ženy v ambulancii pediatra či pediatričky stretnúť s tým, že ich bábätko nepriberá alebo priberá menej, ako by sa očakávalo. Okrem toho sa ženy v pediatrickej ambulancii obracajú na lekára či lekárku s tým, že bábätko plače, bolí ho brúško, má ťažkosti so spánkom, grcká, je nespokojné alebo sa na prsník vôbec neprisáva. Niektoré ženy už od pôrodnice dokrmujú umelým mliekom a chcú prejsť iba na dojčenie alebo chcú prejsť z krmenia fľašou na krmenie z prsníka. Ďalšiu skupinu žien tvoria ženy, ktoré chcú pri dojčení odstrániť používanie klobúčika, s ktorým dovtedy dojčili. Všetky tieto otázky, ktoré ženy po prepustení z nemocnice ohľadne dojčenia, pláču či spánku bábätka majú, je dôležité riešiť v kontexte zlepšenia dojčenia. Ak je dojčenie priorita, potom je pri ťažkostiach s dojčením, plačom, grckaním či spánkom bábätka potrebné hľadať riešenia, ako zachovať dojčenie. A preto sú pediatrické ambulancie a laktačné poradkyne mamily partneri pri pomoci ženám s dojčením. Keď lekár či lekárka zistia, že žena opisuje ťažkosti s dojčením a vníma dojčenie ako prioritu, tak pre zachovanie dojčenia môže odporučiť stretnutie s laktačnou poradkyňou. Pretože laktačná poradkyňa mamily bude mať priestor venovať sa žene 1 až 2 hodiny počas každého stretnutia až do bodu, kým dojčenie bude po všetkých stránkach fungovať. Ak je dojčenie priorita v pediatrickej ambulancii, čo môže pediatr či pediatrička urobiť? Pozorovať dojčenie a zhodnotiť výdatnosť pitia materského mlieka z prsníka. Všimnúť si, ako je bábätko prisaté. Spýtať sa, či žena pri dojčení pociťuje bolesť. Zhodnotiť správanie, spokojnosť a prospievanie bábätka. Sledovať vývoj bábätka a jeho priberanie prostredníctvom rastových kriviek Svetovej zdravotníckej organizácie. Odporučiť konzultáciu s laktačnou poradkyňou mamily. Ak je dojčenie v pediatrickej ambulancii priorita, čo sa nebude diať? V čakárni ani v ambulancii sa nebudú nachádzať plagáty a propagačné materiály výrobcov umelého mlieka. Rodičia nedostanú počas návštevy žiadne materiály, letáky či vzorky umelého mlieka. Bábätko nebude vážené pred dojčením a po dojčení, čiže nebude sa robiť skúška dojčenia vážením. Ak sa bábätko neprisáva, žena nedostane odporúčanie na používanie klobúčikov či fľašky. Ak bábätko neprospieva či nepriberá, rodičia nedostanú návrh na ukončenie dojčenia. Ak bábätko grcká, často plače alebo ho bolí brúško, rodičia nedostanú návrh na ukončenie dojčenia. Rodičia si zaslúžia skutočné riešenia, ktoré zachovávajú dojčenie. Pretože dojčenie stojí za to.